Čauke, mňa opäť zdravím vás, Miši. Mám jednu veľmi zlú vlastnosť. To vlastnosťou je brutálna zvedavosť. A keď mi zazvonil telefón a ozvalo sa, že dobrý deň, Miško, chcel by som vám niečo ukázať, tak som jednoducho nemohol odolať. No a idem na stretnutie s Palkom Solčánim, alebo Palom, neviem, ktoré by sa malo uskutočniť v Ivanke pri Dunaji, pri Bratislave. Vôbec netuším, čo od tohto stretnutia čakať. Mali by sme sa rozprávať niečo o šachu, o šachových počítačoch. No a ide mi to tak bizarné a kuriózne, že uvidíme, že sa s vami chcem o tom podeliť. A sám som zvedavý, že čo z toho bude, takže poďme na to sa pozrieť. Ivanka pri Dunaji, mali by sme byť tu. Sám som zvedavý, či je to naozaj ono. Tak sa to, priatelia, vyzerá, ak sa nemýlim, tak do tohto kaštielika by sme mali vojsť. Tu je hneď aj napravo taký pomníček, pamätníček druhej svetovej vojny 1939 až 1945, no a musíme prejsť cez prechod. Už neopatrne som prebehol cez cestu. Otázka je, že či je teda tento kaštielik to, čo hľadáme. Pošta, klub, vstup do kaplnky senior. Asi to bude ono. Ja skúsim zavolať Palkovi Solčánu. Aspoň tak sa teda predstavil. Idem sem do tieňa na chvíľočku. Michal Vrba, dobrý deň. Hovorím s vami, Pavel Solčany? Áno, dobrý deň. My sme boli na dnes dohodnutí, že sa zastavím za vami. Áno. No, už som akurát prišiel, teda som tu na takej križovatke a stojím tu vlastne pri tom takom plote kovovom. Tak neviem, či som správne, že by som vás tu počul. Aha, to ste vy. Ja som zastavil, tam som zaparkoval. Áno. To nevadí, však hen tam môžem zastaviť. Dobre, idem, Michal Vrba. Zdravím vás. Ja som Palko Solčán. Michal Vrba, dobre, idem. Čo je, myslíte? Áno, vy ste si objednali. Tieto dve. Jaj, áno. Toto ste mi nedávno poslali, už to čítam. OK. Nie, toto je ťažké. Ťažké? To je ťažké. Na leveli, vidím tu, 10 sekúnd na ťah. Vy môžete rozmýšľať, koľko chcete, a on bude priemere 10 sekúnd. Výkonnosť? Ste mi dali tých 2500, hej? 2500, trápte sa. Ježiš, tak toto bude. To nie je hamba pre vás takýmto vecom. To bude hneď. Priatelia, po cca 2 hodinkách alebo 2,5 hodinkách odchádzam od Janka Solčányho. Mám neskutočné pocity v sebe, lebo to stretnutie bolo takého typu, ako bežne nemávam, a vlastne neviem, či toto video zverejním, lebo naozaj to je veľmi zvláštne. Asi sa možno ešte teraz stretneme a uvidíme. Uvidím, možno sa s ním dohodnem, že spravíme aj nejaké spoločné video, že by aj on sa vám predstavil. Možno aj pre vás to bude zaujímavé, nejakého myšlienky. No a asi tak. Takže v podstate, ale takto.
veľa šachových počítačov mám u seba, zahral som si s dvomi. V jednom som v 8 ťahu stratil pešiaka, takže o toho som, toto som ma hneď rozbil. A druhý počítač, trošku, nie že slabší, ale vlastne z 91. ktorý vyvíjala Judith Polgárová, tak ten sa mi podaril poraziť, tak 1-1 s počítačmi. Vyhral som že aj 20 eur, ale tie som venoval v rámci nejakých, aby som teda nejak, neviem, či nejaké bohoslužby tu bývajú a podobné veci. Takže s počítačom elektronickým 1-1, zatiaľ emizové vyrovnané skóre. A týmto končím tento naozaj aj pre mňa úplne zvláštny vlog, tak to poviem. A lúčim sa s vami. Čauky, mňauky, zdraví vás, Myšík.